V dnešnej časti Bývajme bezpečne si predstavíme aj tzv. Zabezpečenú miestnosť. Viacerí z nás okrem toho, že si chránia celé svoje bývanie, si vo svojej nehnuteľnosti chránia aj zvlášť jednu samostatnú miestnosť. Hovorí sa jej aj trezorová miestnosť. Prioritou je veľký priestor, nie malý ako trezor a samozrejme zaručená bezpečnosť a protipožiarnosť. Tie dôvody môžu byť rôzne. Môžu to byť zberatelia, môžu to byť rôzne cenné predmety, ktoré si samostatne chceme ešte chrániť. Môžu to byť veci takej osobnej povahy, rôzne dedičstvá, čiže niektoré majú vysokú hodnotu finančnú, ale pre nás osobne majú veľkú hodnotu. Môžu to byť rôzne archívne vína, známky, koniec koncov aj serverovne. Sú rôzni ľudia, ktorí vlastne si tú miestnosť vytvárajú podľa toho, čo chcú ochrániť. Sú zberatelia obrazov, kde tá hodnota tých obrazov je dosť vysoká, preto volia ten najvyšší stupeň zabezpečenia. A potom sú tí ostatní, nejakí poľovníci, majitelia zbraní, ktorí nepotrebujú až nejakú vysokú bezpečnosť, ale tú miestnosť si chcú ochrániť. A tam je to potom dané podľa toho, koľko tých zbraní má, lebo všetky dvere sú certifikované a oni potom sú v rôznych kategóriách. Pokiaľ je majiteľom viacerých zbraní, tak samozrejme tam potrebuje tú najvyššiu bezpečnostnú triedu. A takéto miestnosti treba chrániť bezpečnostnými dverami v 4. bezpečnostnej triede. To znamená, tá miestnosť musí byť buď z tehly alebo z betónu. Pokiaľ je tam ešte nejaké okno a nachádza sa do 2. nadzemného podlažia, musia tam byť špeciálne mreže na oknách, ale hlavne certifikované dvere v 4. bezpečnostnej triede. V dnešnej dobe už existujú bezpečnostné dvere, ktoré na pohľad nerozoznáte od iných klasických interiérových dverí. Môžu byť v rôznych dizajnoch, čo sa týka aj farebného prevedenia, aj povrchovej úpravy. Základom týchto dverí je tá vnútorná konštrukcia, ktorá je celokovová, ale v vonkajšku pri pohľade na tieto dvere to nevidíme. Takým druhým prvkom v tej bezpečnosti je ochrana voči ohňu. Takéto dvere už vo väčšine prípadov sú protipožiarne. Je tam špeciálna vyplň plus na zárubne je protipožiarna páska a cez takéto dvere sa potom plameň nedostane dovnútra. No a potom sú aj veci, ktoré vyžadujú v zmysle zákona samostatné chránenie, ako aj napríklad zbrane. Vyžadujú buď uzamknutie v trezore, alebo v takejto chránenej, zabezpečenej miestnosti.